Lužné lesy na západnom Slovensku sú domovom vzácneho druhu hraboša. Jeho život ohrozuje úbytok vlahy. Malé izolované populácie by mohli úplne vyhynúť. Ochranári v týchto dňoch spustili práce na jeho záchranu. V prírodnej rezervácii Dunajské trstiny žije aj hraboš severský panonský, ktorý je tu už od doby ľadovej. Na rozdiel od hraboša poľného, z ktorého majú vrásky na čele najmä poľnohospodári, je tento druh naopak užitočný. Jeho počty sú však nízke a treba ich presne zmapovať. Do rána nastavili prírodovedci viac ako 100 pascí. Dôkladný prieskum robil nás vôbec prvýkrát. Dnes sme išli do močiara a každú jednu sme kontrolovali, či bola zaklapnutá. Ak tá bola pozitívny nález, tak sme zistili, že čo to je. Zmerali sme toho jedinca. Určili do druhu. Snažíme sa ich presvedčiť, aby vyšli von. Keď ich máme chytených, tak ich môžeme zmerať, zvážiť. O výnimočnom cicavcovi, ktorý prežil aj poslednú dobu ľadovú, toho vedia veci málo. Predtým ich chytali do sklápacích pascí, kde uhynuli. Dnes ich pozorujú živé. Tento druh je výnimočný tým, že sa vyskytuje iba v týchto oblastiach, nikde inde na svete. Obýva mokraďné biotopy, kde sa vyskytuje predovšetkým ostrica, alebo teda aj trstina. Obyvatelia kedysi trstinu prirodzene kosili a vyrábali si z nej príbytky. Dnes sa už o ňu nikto nestará. Trstina tým zostáva na mieste a zazemňuje močiar. Močiar zanikne, hraboš severský tiež stratí svoje výskytište. Skúsime odstraňovať túto trstinu umelým spôsobom. Prvé umelé zásahy do prírody lužných lesov sa datujú do obdobia panovania Márie Terézie. Tak tie najdrastickejšie prebehli v minulom storočí, kedy tam napríklad na Dunaji boli uzavreté všetky bočné ramená, mŕtve ramená boli zrušené. Hraboša severského panonského nájdeme aj v Rakúsku, no miestna legislatíva zakazuje výskumníkom vstúpiť na chránené územie, a tak ho zatiaľ